Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete jednoducho ušiť takéto ochranné rukavice na pečenie. Je to úplne jednoduché, má to viacero vrstiev, dá sa to ukončiť šikmým prúžkom. Myslím, že je to vhodný nápad nielen do domácnosti, ale možno aj na podarovanie, pretože tieto rukavice sa doma vždy veľmi dobre zídu a je to jednoduchá vec. Na tento projekt budete potrebovať látku. Ideálne by to mala byť bavlna, pretože sa najlepšie šije a je vhodná aj v kombinácii s termolanom. Je to látka, ktorá s ňou teda dobre spolupracuje. Takže bavlnená látka zvonku aj znútra, ďalej termolan. To je niečo iné ako vlizelín alebo vatelín. Je to látka, ktorá je odolná voči teplu, takže je veľmi vhodná na takéto projekty. Ďalej špendlíky, nožnice na látku a krajčírske pravítko alebo meter a šikmý prúžok. Strih je veľmi jednoduchý. Môžete si ho pripraviť aj sami podľa toho, akú chcete mať rukavicu. Ja som si to urobila takto podľa ruky, ale musí to byť oveľa širšie, aj väčšie, pretože sa to prevráti, ide tam výplň, počívka, takže naozaj si to treba pripraviť dostatočne široké. Môžete použiť aj rukavicu, ktorú v domácnosti máte a trošku si k nej pridať na zašitie. Toto je rozmer 17x18 a tu je potom vystrihnutá časť na prst. Potrebujete z každej látky dva kusy, teda vonkajšiu a dvakrát vnútornú látku a 2 až 4 krát si to potrebujete vystrihnúť aj z tohto termolanu. Minimálne z tejto časti by som odporúčala dvojmo, teda dve vrstvy toho termolanu, tam kde to teda držíte v ruke, pretože to potom lepšie odoláva teplu. Myslím, že by mohla stačiť aj jedna vrstva, ale ja to mám radšej takto v dvoch vrstvách, v ktorých sa určite už nepopálite. Treba byť opatrný, keď pracujeme na takýchto veciach, ktoré chceme potom používať na ochranu voči teplu. Takže 2 až 4 krát si to vystrihnite aj z termolanu. Ja to mám už takto pripravené, čiže to sú dve a dve vrstvy, už sú zošité, čiže potrebovala som to vystrihnúť 4 krát. V ďalšom kroku máte dve možnosti, ako postupovať. Buď si to zošijete jednotlivo, vonkajší diel, podšívku a potom ešte aj teda termolán a mali by ste z toho teda tri také rukavice, ktoré zošijete na konci. Alebo si vezmete vonkajšiu časť a počijete ju týmto pripraveným termolánom a zošijete si to, aby sa to viac nešmíkalo. Takže to je jedna možnosť a potom tam dať počívku. Alebo teda si vezmete všetky vrstvy peknou stranou na peknú stranu, takže líce na líce a zošijete každú rukavicu takto pekne dookola zo všetkých strán. Iba dole ostane nezašitý otvor. No a to isté s termolanom a to isté aj s počívkou. No ale ja som sa rozhodla pre tú druhú možnosť, takže zošijem si termolan s vrchnou látkou a urobím z toho teda rukavicu. No a až potom na záver to zošijem teda s podšívkou. No a ak ste hotoví, ak ste sa rozhodli pre tento postup, tak si zošijete vrchnú látku s termolanom. Ak chcete, v tomto bode môžete vyšiť ešte z vrchu vzor, takéto šikmé pásy alebo rovné pásy, aby z toho vznikli nejaké obdlžničky, kosoštvorce alebo podobne. To je samozrejme na vás, niekedy to takto na týchto kuchynských chňapkách alebo rukaveciach býva.
Mne sa to páči takto, pretože je tu veľmi krásny vzor a je to aj vlastne také akoby tvarované, preto to nebudem robiť. Teraz si preto tie rukavice položím na seba, peknou stranou na peknu. To isté som už urobila aj s počívkou, čiže táto rukavica je už zošitá. Môžete teda napríklad najskôr zošiť túto počívku a zistíte, ako vám rukavica bude sedieť. Po zošití som si sem v tomto ohybe, teda medzi palcom a ostatnými prstami, trošku kúsok zastrihla, aby to lepšie na ruke držalo. Teraz si tú rukavicu celú opatrne prevrátim. Môžete to spraviť ako chcete, ja tam vložím takto ruku a vytiahnem si ju do vonkajšej strany. No a teraz pozriem, či je to dobre prevrátené. Ponaprávam ju zo všetkých strán. No a musíte dávať pozor, keď šijete, pretože aha, ja som to neprešila dobre po okraji, čiže kúsok mi tu ostal nezošitý, preto to musím znovu prevrátiť a poriadne zošiť, aby boli zachytené všetky časti. No a keď je to všetko už poriadne prevrátené a zošité, vezmem si podšívku, takto ako je zošitá, a vložím ju takto do tej rukavice. Dajte pozor, aby šla teda až do špica prsta, aj prstov, aby bol pekne šev na šve. Dole hlavne dajte pozor, tam to uvidíte, či to pekne drží z oboch strán šev na šev. A tadiaľ to potom pevne zošijete, aby držala dobre podšívka s termolanom aj s vonkajšou látkou. Rukavica je takmer hotová, no a treba ju ešte začistiť. Ja použijem šikmý prúžok, mám takýto širší, ale samozrejme môžete si vziať aj uši, záleží, aký máte k dispozícii a ako sa vám to páči. Ja si ho zo spodnej strany priložím trošku pred týmto bočným švom a priložím si ho. Bude sa to jednoducho šiť, keď je širší, preto ho zošiem rovno takto jedným stehom. Čiže pekne si to priložte, zošpendlite, bude to držať. Ak máte uši prúžok, môžete postupovať takto, že ho priložíte z jednej strany, prešijete, potom ho preklopíte a tak ešte raz prešijete kompletne dookola. Prišpendlila som si celý šikmý prúžok dookola. Potiaľ to ho zošiem, aby sa prekrýval so začiatkom. A v tomto bode by som chcela vytvoriť ešte slučku na zavesenie. Mám rada, keď sa tieto rukavice dajú niekam aj odložiť, zavesiť, veľmi praktické. Čiže si to kúsok nechám, preklopím, priložím zo spodnej strany a pri jednom prešívaní si to tam teda zachytím a automaticky mi tam vznikne pútko. No a takto to bude vyzerať hotové. Je tu aj slučka na zavesenie. Bude to dobré a praktické, tu je to ešte prešité. No a ako vidíte, rukavica je dobre poustrovaná, je mekučka. Určite sa pomocou takejto rukavice nepopálite. Ja som tam dala teda dve vrstvy termolanu, špeciálneho materiálu, aby sme mohli používať tieto rukavice aj vo veľkom teple. Veľmi jednoduchý projekt pre začiatočníkov. Môžete si trénovať šitie vo viacerých vrstvách aj šitie šikmého prúžku. Takže veľmi praktické a jednoduché ako tréning a zároveň to možno použiť aj ako darček. Dúfam, že sa vám moje video páčilo
Ak áno, môžete mi pod videom nechať palček hore. Napíšte do komentárov, ako sa vám tento návod páčil a či ste niečo podobné šili. Ak máte chuť, nezabudnite sa tiež prihlásiť na odber tohto kanála. Stačí, ak stlačíte tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa. Tomu už nezmeškáte žiadne nové video. Ahojte na budúce.